Будівельна реалізація та реновація є важливою частиною розвитку міста. Не менш важливим є і довгострокові плани та стратегії. Місто Тренчин в 2010 році зіткнулося з великим викликом. Уряд Словацької республіки схвалив намір побудувати новий залізничний коридор. Він мав практично відокремити місто від річки Вах високим насипом і створити нічійну територію в коридорі існуючої залізниці. Представники міста Тренчин прийняли цей виклик. У 2011 році вони розпочали процес партисипативного планування під назвою Тренчен Сіті. Тренчин ЄТ. Метою цього процесу було створення завдання для ретурного конкурсу центральної міської зони. Міжнародний концептуальний урбаністичний конкурс відбувся у 2014 році. В ньому прийняли участь 59 команд з понад 20 країн світу. На основі результатів цього конкурсу місто підготувало урбаністичне дослідження, яке стало основою для змін в містобудівному плані. На питання, що було найважливішим в перцептному плануванні, відповідає одна з ключових фігур цього процесу пані Рената Кащакова, колишня співробітниця міста, яка працювала як керівниця відділу стратегічного планування, а пізніше також обіймала посаду віце-мера Тренчина. Z tej skúsenosti, ktorú máme, mi vychádza ako najdôležitejšie to, že nie je verejnosť ako verejnosť. E, pretože vy môžete ten proces otvoriť povedzme širokej verejnosti a urobiť dotazník, prieskum a ako... Spýtate sa ľudí, čo by ste tam chceli ako mať, hej? Ale zrazu zistíte, že keď máte 100 ľudí, tak môžete mať 100 názorov a nemáte z toho vlastne žiadny výsledok. Čiže je dôležité prísť k tej verejnosti už s nejakým vlastným názorom. Čiže najprv by som odporúčila si zvážiť so všetkou odpovednosťou niekde v malom týme odborníkov a možno architektov alebo proste ľudí, ktorí sú, majú rozhodovacie právomoci a povedať si, že aká by bola naša vízia. My sme zvolení poslanci, primátor a my by sme radi videli to mesto alebo tú zónu alebo ten projekt o 20 rokov tam a tam. To by bolo pre to mesto super. Máme nejaký názor. A potom by som si overila ten názor alebo by som ho možno konfrontovala s názorom um, verejnosti, ale nie bez hlavo. Proste ten proces by mal byť podľa môjho názoru a určite by mal byť riadený. A napríklad u nás sme rozdelili tie diskusie na odbornú verejnosť a laickú verejnosť. Vytipovací oblasti, ktoré by mali čo povedať k tej danej téme a podľa možnosti nájsť čo najviac odborníkov, ktorí by nejakým spôsobom rozobrali aj tie problémy, ktoré nás ako ľudí, ktorí nevidíme do každého konkrétneho odborného problému by nás možno aj zorientovali v tom, že tá vízia je nerealizovateľná, lebo sú tu ešte tieto aspekty, ktoré, o ktorých sme my predtým nevedeli a jednoducho vydiskutovať si tie jednotlivé oblasti v užších skupinách odborníkov a nejakým spôsobom ako vycibriť uh, ten náš názor, tú našu víziu a možno až vtedy ísť za širšou verejnosťou a povedať im, že je tu takáto možnosť, sú tu takéto prekážky, sú tu takéto možnosti a ponúknuť im možno dve, tri alternatívy s tým, že nech sa teda vyjadria, za ktorú by boli. Hej? Lebo nechať ten proces úplne na širokú verejnosť, myslím, že nie je úplne produktívne vždy. Miesto bude plán, spremovať na teritoriu količnej zeleznici, miesto v kľúčových elementov, čo vyniklo v z vseho procesu plánovania. Після багаторічних зусиль у 2021 році цей план було затверджено. Чому цей момент важливий для всієї території, яка сьогодні покинута, і здається загубленою в просторі та часі? No, буде там то, що цей уземний план уможні, а уж там не буде без берега творба. A to je na tom podľa mňa najcenejšie, že ten územný plán dnes už určuje funkcie, určuje zóny, určuje, uh, ja neviem, dopravné pomery, určuje mnohé veci ako každý územný plán a jednoducho určuje podľa mňa to hlavné, že akoby dnes, keby do toho územia investuje ktokoľvek, tak vie, že keď, aha, ja, ja síce nemôžem tuto urobiť, ja neviem, hotel, alebo nie. mohol by som ho urobiť tu, ale keď tuto urobím nejakú funkciu a nejaký iný investor urobi túto nejakú inú funkciu, tak tie funkcie sa budú doplňať a budú jedna druhu podporovať. Častinou prostoru je količný zelizničný míst. Správstvo bronvildu stane nezabárom povnocinnou a možno kľúčovou častinou všetkoho prostoru. Міст став важливою частиною проєкту Європейської столиці культури тренчин 2026. Проект називається Фієста Bridge. завдяки спланованій реконструкції він перетвориться на новий публічний простір для культурних та громадських подій і зустрічей. Отже, очевидно, що після більш ніж 16 років, завдяки якісній підготовці та продуманим першим крокам вдалося розпочати процес фізичної регенерації всього цього місця.